Ja. Cítiš to, keď si dáš moc. Latte v mošpite tajský box. Zakusnutý jak do jablka, more budem ťa volať Macintosh. Chcel by si byť, ale nejsi poš. Meky jak hovno, jak teplý voz. Keby sme žili v stredoveku, oslovovali by ma vaša výsos. Tá skurvená basa ti zlomí nos. Nosím ice jak Family Frost. Diamanty fakt ľúbim dosť. Keď idem tempo, nedržíš krok. Chcel by si, aby tvoj rap vedel kopať. No to, čo vidím, je len hviezda roda. V tvojej tvári sa odráža neistota. Do grca sa stremí, aké nevieš slopať. Predvádzaš, je čisté popa. Nesiahaš mi ani popa. Aj tí, čo ťa doteraz nepoznali, už ťa budú mať na veky za kokota. Chcete byť americkí reperi, je to jak keby ste im vypadli z oka. No rozdiel je v tom, že tvoj rap je piča, ale hluchý kokot sa môže namotať.